Pěseň Šalamúnova, 4. kapitola, posledný 16. verš a 5. kapitola, prvých 8 veršov, kde čítame v mene pánovom toto slovo. Povstaneme. Zobuď sa, severu, a príď juhu, prevej moju zahradu, nech tečú jej voniny, aby prišiel môj milý do svojej zahrady a jedol svoje skvostné ovocie. Prišiel som do svojej zahrady, moja sestro, nevesto. Zbieram svoju mirhu so svojou voninou. Jem svoj plášť so svojím medom. Pijem svoje víno so svojím mliekom. Jedzte, priatelia, a pite, a napite sa hojne, milí. Ja spím, ale moje srdce bdeje. Hlas mojho milého klepe. Otvor mi, moja sestro, moja priateľko, moja holubico, moja bezvadná, lebo moja hlava je plná rosy. Moje kadere kropají noci. Zvliekla som svoju sukňu, ako ju zase oblečiem. Umila som svoje nohy, ako ich zase zamažem. Môj milý siahol svojou rukou cez obľôčik dverí a moje vnútornosti sa pohli nad ním. Vstala som ja otvoriť svojmu milému a moje ruky kvapkali mirou a moje prsty tekutou mirou na rukovati závory. Otvorila som ja svojmu milému, ale môj milý sa už bol zdiaril. Odišiel. Moja duša bola vyšla, keď prehovoril. Hľadala som ho, ale... Ranili ma, vzali môj plášť so mňa tí, ktorí strážia múry. Prísahou vás zavezujem, céry Jeruzalema, ak nájdete môjho milého, čo mu poviete? Že som nemocná od lásky. Toľko z Božieho slova. Cirkev Pána Ježiša Krista môže mať takú veľkú túžbu po ňom. A preci, ako sme v texte čítali, môže premeškať svoj čas a svoju príležitosť. A to je tématika dnešného dopoludnia, ktorú by sme na príklade tohoto oddielu z piesne Šalamúnovej chceli z milosti Božej rozobrať, alebo sa nad ňou zamyslieť. Hovorí viac k veriacim ľuďom. Ale tí, ktorí nemajú istotu, či sú veriaci, alebo nie sú veriaci, veľmi rýchlo identifikujú svoj stav. Šesťdesiatých je kráľovien a 80 ženín a mladicia mnení počtu. Ale len tá jedna je tá moja. Žiadna cirkev na tomto svete o sebe nemôže povedať, že je samospasiteľná. A tá, ktorá to povie, vlastne podvádza ľudí, chce podviesť seba a možno by chcela podviesť Boha. Ale jedno ani druhé, ani tretie nejde. Cirkev je neviditeľná. Cirkev Pána Ježiša vo svojej kráse, ja som presvedčený, že pieseň Šalamúnova, aj keď má čosi spoločného so Šalamúnom, je skutočne duchom Božím, aj sa dostala do zbierky kníh, písma, a je duchom Božím v prorockom videní predzvedená ako pieseň o cirkvi.
a že je to jej prvoradé poslanie, toho známka je hneď v začiatku toho textu, ktorý som čítal. Aby prišiel môj milý do svojej zahrady a jedol svoje skvostné ovocie. To znamená, že zahrada bola jeho, že bola jeho vlastníctvom. A to nám jasne a zretelne hovorí, že pole pôsobnosti my tu síce máme na tejto zemi, ale všetko to okolo, ktoré nám je staré, je záležitosťou jeho a jeho darom. Nie, nebola to pohanská kráľovná egyptská princézna, ani nebola to šulamitka, ale je to cirkevák, je to aj ten telesný obraz. Pre mňa sa to mnohonásobne prihovára ako obraz, prekrásny obraz duchovného života. Cirkev volá a čaká na svojho pána. Má to byť jej druhé stretnutie s pánom Ježišom. Pretože to prvé stretnutie sa udialo zvláštnym spôsobom. Čítame v 3. kapitoli, ako ona vyznáva cirkev svoju lásku a ako nakoniec nájde svojho milého, ktorý nepohrdol jej tým najchudobnejším priestorom a prišiel. On vládca, ktorý má takú slávu a takú moc. A preca sa sklonil tak nízko. Ale teraz prišlo obdobie, kedy cirkev vo svojej túžbe, aby sa on vrátil, aby prišiel, aby znovu dokázal svoju moc, čaká túžobne na neho. Všetci my, čo sme prešli obdobie i tej erotickej lásky, si iste vybavíme, a vás mladších to ešte možno čaká, vybavíme, jaká je to ohromná, skoro až zožírajúca túžba, kedy sa stretneme s tými, alebo kedy sme sa mali stretnúť s tými dvojimi svojimi drahými budúcimi polovičkami. Ja si na to moc dobre spomínam, pretože som mal 300 kilometrov k budúcej manželke a viem, ako som netrpezlivo čakal piatok večer, kedy už budem môcť nasadnúť na rýchlik a ísť tou cestou k nej. Spomínam si, a pretože si spomínam, vidím v tom ten svoj vzťah a porovnávam ten svoj vzťah k pánu Ježišovi. Či má tá moja túžba, tá najhlbšia, najskrytejšia túžba je aspoň tak veľká, ako bola k mojej milujúcej srdca. Chceš preveriť svoj vzťah k pánu Ježišovi? Prever ho k najmilovanejšej osobe sveta, ktorú miluješ. Neviem, kto to je. Možno je to dieťa. Možno je to matka. Možno je to žena. Možno milenka. V tom pravom slova zmysle. A lepšie v tom dobro. Ale porovnaj ten svoj vzťah a pýtaj sa, koho viac miluješ. To je norma na cirkev. Odkážte môjmu milému, že som nemocná od lásky. Si budeme pripomínať možno po celý čas a pýtať sa, je to naozaj pravda o nás, že sme nemocní od lásky k pánu Ježišovi? Viete, že dnes ráno, keď sme zašli za sestričkou, maminkou, brata titeru, ona hovorí, jaj, brat kazateľ, ty ma nebudeš chápať, alebo nebudeš ma rozumieť. Ale ja keď som včera počula to kázanie, tak som si povedala, Pani Ježišu, už prídi pre mňa. A ako by som nerozumel, ako by som nechápal. Veď je to vzdych nielen starenky, ktorá očakáva na stretnutie so svojím pánom, ale je to vzdych mojej duše. Je to vzdych Jána, roztúženého Jána, ktorý povedal, prídi, Pani Ježišu. Ak cirkev nemá takúto žhavú túžbu, prídi Pane Ježišu, tak je to cirkev, ktorá nepozná tajomstvo jeho lásky. Plnej lásky. Áno, je čosi, čo nás neustále blokuje v tom zavolaní, v takej plnej istote, keď som sa raz tak v zbore pri biblickej hodine pýtal, povedzte, bratia a sestry,
Můžeme to vykříknout z té duše, přijdi Pane Ježíšu. Jedna z takých milých našich staručkých sestěr hovorila, brat Janko, ano, můžeme to vykříknout, ale víš čo? Já ještě mám děti nezachráněné. A to ma zdržuje vykříknout, přijdi Pane Ježíšu. Radšej by som vykríkla, přijdi Pane Ježíšu, zachráň moje děti a potom nás ber. A já hovorím, a to je egoismus, sestrička. Protože ty myslíš príliš moc na svoje děti a možno si preto svoje děti ještě k Pánu Ježíšovi nepriniesla. A čo si zabudla na tisíce hynúcich duší okolo? Nepríjdi, Pane Ježíšu, zachráň všetkých ľudí. Koho ty chceš, vytrhni. Protože nielen moje děti jsou objektom moje lásky, ale protože milujem teba, jsou objektom moje lásky všetci ľudia. I opovrhnutý cigáň, i v kaluži válejúci sa opilec je predmetom lásky cirkvi. Prečo? Protože miluje toho, ktorý miluje hriešníka. Cirkev túži. Zobuď sa severu, príjdi juhu. My jsme si povedali na konferencii, že sever to jsou skúšky a juh to je krása a teplo od Boha pre dozretie ovocia. Nech tečú jej voniny, príď do mojej zahrady a prevej ju. Aby prišiel môj milý, to je túžba cirkvi. Pýtam sa, je to tvoja túžba? Aby prišiel tvoj milý do tvojej zahrady, či do jeho zahrady? Za čo pokladáš svoje deti, svoju rodinu, svoje prostredie, ktoré ti Pán Boh dal, alebo ho pokladáš za svoje? Dôležité je, aby sme si uvedomili hneď na začiatku, že sa jedná o jeho zahradu, o jeho priestor, v ktorom cirkev má pracovať a má svoje poslanie. A nie pre seba, ale pre neho. A je to zvláštne, že cirkev akoby bola pripravená, pretože on počul a prišiel do svojej zahrady. Takto on oznamuje. Prišiel som do svojej zahrady, moja sestro, nevesto. Zbieram svoju mirru. To znamená lekárstvo. Vôň. Balzám, tak je to na inom mieste, zvoninou. Jem svoj plást so svojím medom. To znamená to, čo si ty nepripravila, čo si len obrábala. Pijem svoje víno, tajomstvo radosti, so svojím mliekom, s pravdou Božího slova. Jedzte, priatelia, a napíte sa hojne, milí. Koho to ten nebeský Pán volá? A kdo to má na tej hostine jesť? Je to cirkev? Jaké by to bolo bývalo slávne, keby cirkev bola poznala ten svoj deň? Možno ešte vzhľadom na Izraela Pán Ježíš musel zaplakať, že nepoznal Jeruzalém svoj deň a deň svojho navštívenia. Deň, kedy on mohol Jeruzalému pomôcť, kedy mohol Jeruzalém prežiť slavné dni a slavné události. Starý Izrael to nepoznal, ale či to pozná cirkev našej doby? Či naša generácia nebude mať tiež ten svoj deň, kedy nepoznala deň svojho navštívenia? A príležitosť, kedy sa on mohol prejaviť uprostred nás plný moci a plný slávy. Ono je dosť, že cirkev miluje svojho ženícha. Dosť lásky je v tom. Dosť krásy je v tom. Ale aká veľká škoda, že keď Pán volá nebeských poslov k takému bohatému stolu, že keď Pán volá anielstvo, ktoré sa má chovať na tom krásnom, čo pripravila vlastne
církev, aby viděl to ovocie, které církev má, že v té jisté době ona spí. Velmi tento text, tak jako to cítím, jde do naší doby. Už keď myslím vzťahom na celého, na celý svět, tak musíme povedať, že církev nie je plně prebudená. Keď myslíme na našu církev v našej republike, to isté musíme povedať. Povieme si presne, čo církev urobila a čo urobila nesprávne, že nevyčkala svoj čas a svoju dobu. Že po tej slavných a slavných událostiach u nás v Československu my sa tak zvezieme trošku s vami v období, kedy prišlo to veľké prebudenie v Čechách a na Morave, že v tej dobe církev nevytrvala. Že išla nakoniec nesprávnym spôsobom, proti ktorému Hus varoval. Skopijova s mečom. Miesto s tým, čím Pán Boh církev posiela. My si povieme o tom, že sa vyzliekla, ale pýtame sa, či naše pokolenie, naša doba, či tento zbor, či náš zbor, či moja rodina, či ja osobne nezaspím svoju dobu a svoj čas. Kedy prichádza Pán do mojej zahrady, aby jedol skvostné ovocie, aby pociťoval vôňu tých našich modlitieb a zápalov, aby sa cirkev v tejto dobe mohla kochať s ním u prestretého a pokrytého stolu, aby mohla jesť hojnosti a z bohatstva. Ja spím, ale viete, čo je na tom krásne? Napriek tomu, že církev spí, že jej srdce bděje. A tak to môžem povedať, že srdce církvy i našej drahej jednoty bděje. Ono každá vec, teda každé spoločenstvo má svoje srdce. A to je slavné, že to srdce bděje. Viete, koľkokrát sa prebúdzam? A nájdem svoje ruky zložené takto. A prebudím sa na to, že sa modlím. Zvykol som si, Vary, už na to. Je to asi zvyk do určitej miery, ale dobrý zvyk. Že ráno zobúdzam s chválou a s vďačnosťou Pánu Bohu. Ani nie, že by som ja sa prebudil skôr, než sa prebudí moja duša. Skôr sa zobúdza akoby moja duša a to, čo prvé je, to tak pociťujem na každý deň, je oslava, chvála a vďačnosť Pánu Bohu. Ešte sa dobre ani nepreberiem, lebo môj duch je prebratý. On je už svieží, ale moje telo je ešte akoby odpočívajúce. Nespávam mnoho. A som vďačený za to Pánu Bohu, že nepotrebujem mnoho spánku vo svojom živote na odpočinok. Ale ja sám z blízkosti a z prítomnosti Božej, ja spím, ale moje srdce bdeje. To je situácia našej jednoty. Tak to môžem povedať. A viete, kto je tým bdejúcim srdcom? Tým bdejúcim srdcom sú bratia a sestry, ktorý napriek tomu, že ešte církev spí, že ešte neurobila všetko, čo by urobiť mala, aby mohla vpustiť svojho milého, tak títo bratia a sestry zápasia a bojujú. Ja viem, že v tom je mnoho našich staručkých bratov a sestier, ktorí nemôžu sedávať zhromaždenia, ktorí sedia teraz možno na posteliach a možno presne v tej chvíli prežívajú, čo my tu robíme. Jedna sestra, ktorá je v starobínci u nás, mi hovorí, brat Janko, vieš, ja keď príde 9. hodina, tak si poviem, bratia teraz prišli. Teraz si sadajú do lavy. No už je 9:01 minúta. U nás sa zvykne presne začívať. Už iste ohlásili pieseň. Hej. Presne si to na tých hodinkách kontroluje, čo sa u nás sromaždení robí. A hovorí, a keď nemôžem spávať, celé noci myslím na teba,
na Božie dielo, na Božie kráľovstvo. A tak noc je pre mňa nedlhá. Noc je pre mňa takedy krátka. Aby som všetko domyslela. Ja spím, ale moje srdce bdeje. Chvála za bratov a sestry, ktorí nemôžu dobre spávať. Pretože bdejú aj v nočných chvíľach. Ja mám za to, že v našej cirkvi vždy niekto nespí. Že vychádza také obdobie, že vždy je ktosi hore v našej jednote. Ale v cirkvi Pána Ježíša určite a iste sú to bratia, ktorí sú v stráži. Sú to bratia a sestry, ktorí nemôžu spať, ktorí majú bolesti. A to nie je zbytočné, pretože oni sú bdiacím srdcom. Nie, nemrzte sa na to, keď sa prebudíte v noci a nehovorte si, ako si kedysi ja, keď som začal mať nespavosť, tak som si hovoril, jak budem ráno unavený. Ach, keby som teraz mohol zaspať. Neberte hneď pirulky a nedávajte si dvojnásobné dávky. Skúste to poznať ako Boží plán, ako Boží program, že nespíte náhodou, že tá nespavosť vaša je tým, čo má vlastne cirkev ako bdiace srdce. Pane Ježiši, oslavujem ťa, že si ma zobudil. Že môžem chvíľu bdieť na svojich modlitbách a vo svojom zápase za tých, ktorí hynú v tomto svete. Ach, spiaca cirkev ešte na vonok má bdejúce srdce a to sú starci i deti, ktoré to pochopili a porozumeli. A prečo hovorím, že deti? Pretože som počul v jednom krúžku modliť sa deti od 5 do 10 rokov, ktoré sa modlili za záchranu hynúcich duší. Áno, dovolím si tvrdiť, že existuje buňka v tomto srdci cirkve, ktorá má v sebe deti. A to je ohromné tajomstvo. Deti na mnohých miestach v našom čase priviedli na mnohých miestach prebudenie od tváry Božej. Pretože pochopili Boží hlas, Boží program a Boží plán. Od starcov po deti existujú v našej jednote bdiace duše a to je bdejúce srdce. Možno, že by ste si to tak vy, Brňáci, mohli vzťahnuť kúsok na seba a povedať, že no vieš, brat Janko, my sme tak v srdci republiky. Kedy si to myslím aj bratka za tie Titera povedal. A my Čechoslováci by sme povedali, my sme v srdci Evropy. Ach, bratia a sestry, keby sme boli bdiaci, keby sa Československo z bilosti Božej zobudilo, aspoň v tom srdci Evropy. A začali sa nové dni. A čo keď Pán Boh odtiaľ to začne svoje slavné dielo v Evrope? I keď vlastne už ho začal. A na okraji, tam v Rumunsku. Možno, že Rumunsko je bdiace srdce Evropy. Sovětský svaz. Tam, kde sa za nás modlia skôr, než my otvárame oči. Pretože sa modlia za církev, ako sa my modlíme za tých, čo teraz otvárajú oči v ďalšej oblasti nášho sveta, kde sa prebúdza deň a nastáva a vychádza slnko. Ach, aké je to slavné, že slnko naraz všade nesvietí a že deň a noc a deň a noc a deň a noc bdejúce srdcia tohoto sveta zápasia a bojujú za život, nový život cirkve v Kristu Ježiši, našom pánovi. Ja spím. Ešte je taká cirkev. Ale moje srdce bdeje. Možno, že to srdce celého sveta v cirkvi, že to je Kórea či Brazília, kde Pán Boh tak mimoriadne žehná, či Indonézia. Ale ide to čím ďalej, tým viacej. Nie, nemyslíte si, že cirkev na záver bude chudobná a ubiedená, ako to mnohí hovoria, že ten text, či aj nájdem vieru, keď prídem na zem, ktorý Pán Ježiš hovorí, sa vzťahuje na vytrhnutie cirkvi. To nie. To príde do obla. Ten sa vzťahuje na posledné obdobie jeho príchodu slavného na túto zem a to cirkev bude vytrhnutá. Nie prvnež Pán Ježiš príde, cirkev bude letiaca.
Tak to čítáme v 6. kapitole, kde je napísané vráca, oj Šulamitko, vráca, nech se na těba podíváme. To je letiaca církev, zlietajúca ku svojmu pánovi a v jeho ústrety. Ani som nezbadala, keď ma moja duša presadila do vozov mojho kniežacieho ľudu. Ach, ako by som si prial, aby dal pán tú milosť, aby sa tento zbor zobudil celý a nielen jeho spiace srdce. Prečo? Pretože pán klepe. To je zvláštne, ako pán Boh predivne klepe i na našu jednotu, na naše zbory a ako osobne klepe i na náš život. Viete, Božie klepanie je niekedy tichučké a nenápadné a deje sa takýmto spôsobom. Prichádzame do zhromaždenia, zaznieva Božie slovo a to je najtichšie klepanie, pretože sa nás pán dotýka a klope. Potom je hlasnejšie klopanie, také dôraznejšie klopanie a to je, keď pán požehnáva. Ale viete, aké je najsilnejšie klopanie? Keď pán skúša. Skúšky života, ak nie si prebudení, je to najsilnejšie klepanie. Tam v zjavení Jána to máme tak krásne napísané. V tej 3. kapitole. Hľa, stojím pri dveriach a klepem. Ja všetkých, ktorých milujem, karhám a otcovský trestcem. Rozhorli sa a čiň pokánie. To je otvorenie dverí. A Božie klepanie je Božie karhanie. Ak prichádzajú do tvojho života skúšky, pamätaj si, že je to Boží záujem o teba. Nie to nič nie je nešťastného. Ale to je prejav Božího záujmu o teba a Božie klepanie na tvoj život. Ak prichádzajú utrpenia do tvojho života, nermúť sa a nedes. Pretože je to Božie klepanie, aby si sa zobudil a spamätal, že prichádza pán. Rozhorli sa, čiň pokánie. To je vlastne otvorenie dverí. Ach, ako to tu znie smutne, pretože ona čakala na svojho milého. Ale musíš priznať, ja spím, ale moje srdce bdeje. Hlas mojho milého, otvor mi moja sestro, moja priateľko, moja holubica, moja bezvadná, lebo moja hlava je plná rosy a moje kadere kropají noci. Pán cirkvi predo dvermi a cirkev zostáva k nemu takáto. Zvliekla svoju sukňu. Ako ju zase oblečiem? Umila som svoje nohy. Ako ich zase zamažem? Čo to znamená nohy? Na Oriente to dobre vedeli, ale aj my si dnes umývame iste každý deň nohy. Nie sú síce zaprášené, ale za to majú zase iný poťah. Ale tam na Oriente si nevedeli predstaviť, ako by si neumili nohy, pretože to bolo každý deň v sandáloch zaprášené, veľmi nepríjemné, nohy si potrebujú odpočinúť a potrebujú očistiť. Pozrite, ako cirkev dbá na svoju čistotu aj vtedy, keď sa zaviera. Dbá na to, aby bola očistená od každodenných poškvrn. Ale miesto toho, aby očakávala svojho pána, ktorého volá, miesto toho si ide ľahnúť. To je vlastne náš prípad. Miesto toho, aby sme očakávali na dôkazy Božej moci, my ideme kľudne spať a odpočívať. A to je veľké naše nešťastie. Viete, ja, aby som pravdu povedal, nejak nevidím moc splnenie poslania Božích detí ani v doterajších našich obecenstvách, a to ani v tých najživších obecenstvách cirkvi, kde sa evangelizuje. Viete, ako si ja predstavujem, ako by to malo vyzerať, keď
keca evangelizuje, že hodinu před tým, než se začne evangelizovat, by mala být církev na kolenách. Do posledného člověka, který tam může být. A nie hodinu potom, ale dokiaľ existuje jediná duša, která dolu zápasí, tu by církev mala napnutě sa modlit. Aby viděla výsledky svoje práce. Víte, proč jsou mnohí nešťastní po evangelizaci? Lebo pre evangelizaci nič neurobili. Proto nemají radost ani z jednej, ani z desiatich, ani z dvaciatich duší a zajtra budou smutní, jako byli včera. A jako byli předvčerom. Lebo nič pre záchranu hinúcich duší nevykonali. Len ten, kto vedie zápas a boj za hinúce duše. Len ten, kto nasadil svoje noci, dni, pôstom a iným spôsobom, pozná, čo je to tajomstvo radosti a šťastia zo zachránenej duše. Len ten, kto obetuje pre Božiu vec a pre Božie dielo, pozná tajomstvo víťazstva, hostiny radosti a šťastia. Jeden brat prišiel za mnou jedného dňa, taký mladý brat, a hovorí: "Ach, brat Janko, dneska som pochopil, prečo si tak taký šťastný." A ja sa pýtam, jak to, že si to dneska len pochopil? On hovorí: "Pretože dneska som skľačal s hriešnikom činiacím pokánie." To je ohromné tajomstvo. Církev je bez plného šťastia. Proto a bude bez plného šťastia, pokiaľ neotvorí dvere pravý čas. Čo keď prišiel dnes čas tohoto zboru? Aby celé otvoril dvere svojho života. Aby sa rozhorlil a činil pokánie, pretože Pán klepe. Viete, bratia a sestry, okolo 20 duší sa teraz doteraz rozhodlo pre Pána Ježiša. Teda viditeľne a zjavne. To by potreboval 20 ošetrovateľov, ktorí by sa tým dušiam venovali, aby im pomáhali v živote. Nájde tento zbor 20 ľudí, ktorí sa budú venovať tým, ktorí sa stali deťmi a narodili sa znova. Aby mohli mať radosť zo života. Alebo pôjdete za svojou cestou, podľa svojich vlastných predstáv. Alebo pôjdete zas, tak ako ste si vyšlapali niektorí chodníčky a poviete si do svojho súkromia, čo sa do mňa staráš. Ja mám svoje problémy a svoje starosti. Budeš ich mať a každý deň viac a viac. Pretože neplníš Boží rozkaz a Božie nariadenie, ak Pán Boh má záujem na tvojej záchrane. Budeš ich mať viacej a viacej. Pretože Pán Boh musí klopať na tvoj život, aby si sa spametal a prebral. Jedna sestra prišla za mnou zúfalá a hovorí mi: "Brat Janko, ja neviem, čo bude s tými mojimi deťmi." A ja som hovoril: "A ty sa čuduješ tomu? Ale ja sa pýtam, čo je s tebou, sestra moja, že si sa ešte nespamätala, že je to Božie klepanie, že si žila povrchným a plitkým životom. A že výsledok toho sú deti. Tomu sa divíš. Žila si celý svoj si život, dala pre Krista, obetovala si mu ho. Videli tvoje deti, jak si šťastná v Kristu. Videli, jak je naplnený tvoj život jeho osobnosťou. Alebo čo videli v tvojom živote?" A táto sestra padla na svoje kolena a hovorila: "Pane Ježišu, zmiluj sa." A smiloval sa. A dnes sa jej deti vracajú. Pretože vidia šťastný život svojej matky v Kristu Ježišovi. Čo vidia tvoje deti, tvoje okolie? Čo vidí tvoja záhrada? Svliekla som svoju sukňu. Radím ti, aby si si kúpil odo mňa biele rúcho, radí Pán Ježiš. Ach, bolo by to smutné, bratia a sestry, keby táto evangelizácia skončila. Duše boli zachránené, ale v zbore sa nič nestalo. Alebo stalo sa málo. Viete, čo by bolo moje prianie? Aby ten, aj čo je na pokraji, bol nielen zobudený, ale aby bol v činnosti. Tak by to bolo smutné,
ako to bolo smutné u církvy. Stála som otvoriť svojmu milému. Všimnite si, moje ruky kvapkali mirou a moje prsty tekutou mirou na rukoveti na rukoveti závory. Prečo? Viete, čo ju vyburcovalo? Že jej milý šiahol okienkom dovnútra. Tak je to, keď on šiaha až na naše svedomie. A keď sa ono zobudí a zburcuje, takže sa nás pohnú vnútornosti. Ale aké by to bolo tragické, keby tento zbor a keby naša cirkev nepoznala deň svojho navštívenia. Návštevy. Tak by to bolo tragické a smutné, ako to bolo u nej. Otvorila som svojmu milému, ale môj milý už bol sa vzdialil a odišiel. Moja duša bola vyšla, keď prehovoril. Hľadala som ho, ale som ho nenašla. Mnoho veriacich ľudí sa dostalo do tejto situácie. Vždy si všimnite, že to vzťahujem na cirkev celú, i na našu jednotu, ale i na každého osobně. Mnoho veriacich ľudí sa dostalo do tejto situácie, kedy počuli to Božie klopanie a Božie budenie. A potom prišiel čas, že marne hľadali. Vzpomínam na jedného brata, ktorý po 10 rokoch marného hľadania hovoril, vieš, ako by som sa chcel vyplakať, brat Janko, ako kedysi, ako mladý človek som plakal pred Božou tvárou. Vieš, že mi už ani plač nepríde na dušu. Že sa nemôžem vyplakať pred Božou tvárou. Pamätám si, ako sa mi vtedy uľavilo. A dneska nedostávam úľavy. Viete prečo? Pretože nepoznal svoj čas a svoju dobu. Ach, aby sme poznali svoj čas, kedy on prichádza a kedy sa nás dotýka. Že nie je premeškaný. Rozhorli sa, to je teda od nás. Čiň pokánie, otvor svoju závoru. To je to prvé, aby on mohol vojsť a aby mohol večerať s tebou. Možno je niekto podobný tejto cirkvi a už dlhé roky hľadáš. Nemôžeš sa natchnúť, nemôžeš sa zapáliť, nemôžeš byť šťastný. Aká ohromná príležitosť je dnešný deň, pretože milý klope na tvoje srdce a ty mu môžeš otvoriť. Dať príležitosť. A ak nie, chceš mu vari poznámiť ako cirkev. Prísahou vás zavezujem, céry Jeruzalema, ak nájdete môjho milého, čo mu poviete? Že som nemocná od lásky. Viete, tak by som si to prial, aby naša jednota začala byť nemocná od lásky. A viete, že ja verím, že ten deň príde? Ja neviem, či tam budeme všetci, ako tu teraz sedíme. Ale ja som presvedčený, že ten deň v našej drahej jednote príde. Nechcem byť sobcom. Nech príde však hoci kde. Prebudenia od jeho tváry. Povedzte môjmu milému, že som nemocná od lásky. Ktorákoľvek cirkev by ho našla, teda tá viditeľná, pretože tam sa jedná o céry Jeruzalema, tá viditeľná cirkev by ho našla. A keď som teraz počul niekoľkých bratov z katolíckej cirkvi rozprávať o tom, čo oni dožili z milosti Božej, tak som ku svojim spôsobom užasol nad tým, čo oni mohli dožiť v tej situácii, ktorá ach, keby to prišlo kdekoľvek, povedzte, že sme nemocní od lásky. Môžeme tak odkázať. Ale to by bolo vari málo. Ja myslím, že my sa môžeme stretnúť s týmto živým a slavným pánom, ak otvoríme svoje dvere. A ja by som chcel dať dnešnému zhromaždeniu túto možnosť. Prosím vás pekne, dvere sa neotvárajú za 10 minút. Ani za 5 minút. Ba ani za minútu. Dvere sa otvárajú zmačknutím kľučky. Viete, čo to znamená a čo tým chcem povedať?
že dávám príležitosť tým v modlitevnom stíšení, ktorí cítia, že neotvorili celé dvere pre svojho pána, ktorého síce milujú, ale nedali mu priestor, plný priestor vo svojom živote. Aby tí dnes dopoludnia poznajúc tento svoj stav, otvorili dvere, aby mohol vojsť a večerať s nimi tú slavnú večeru. A potom verím, že to bude aj otvorenie dvier tohoto zboru. A tak povstaneme. A prosím o krátke modlitby, tak ako sme to pod vplyvom Božieho slova o sebe poznali.